momentálne s tým lopotíme, aby to vôbec začalo hádzať iskru a mohli sme s tým jazdiť a ísť aj do ukážky. Najviac vody išlo cez tento nešťastný nemecký vzduchový filter, ktorý nemá žiadnu zábranu. Vlastne toto sa celé naplnilo vodou a tým pádom sa dostalo do karburátora, do válcov. To sa všetko muselo vyčistiť a vysušiť. Počas prepravy tých dvoch veľkých silných búrok nám vytopilo motorku, to znamená, voda sa dostala cez vzduchový filter kompletne do sania, tým pádom voda išla do karburátorov a vyskratovalo nám celé zapaľovanie v podstate. A tým pádom motorka nielenže zle dáva palivo, ale ešte aj nehádže iskru. Není to originál, je to vlastne ruská M72 v rámci financií a možností prispôsobená ako BMW E71, keďže to je úplná kópia. A toto je už tá úplne najnovšia motorka. V podstate dá sa povedať, že na Laugariciu má premiéru a je to DKV 350 NZ1, tam má nabehaných možno nejakých 100 km. Takže to je troška v lepšej kondícii. A vzadu vidíte Pragu R&D, rok výroby 51. Z toho máme také hlavne na prevoz nákladu, ale aj s tým jazdíme. No. A takto sa tu my vlastne zabávame. 2 dní stávame tábor, potom sa 2 dní pečeme na slnku a v nedeľu špinavý odchádzame domov.